tento rok sme mali vynikajúcich absolventov, ktorí končili svojimi záverečnými prácami. Preto sme aj pre širokú verejnosť pripravili výstavu, ktorá prezentuje práce našich končiacich žiakov. Sú to najmä maturitné ročníky, žiaci v odboroch propagačné výtvarníctvo, fotografický dizajn a propagačná grafika, ale v neposlednom rade aj naši šikovní remeselníci, kováči, zlatníci a rici. Ďalšie ročníky, ktoré nám končili, bol trojročný pomaturitný nadstavbový odbor grafika vizuálnych komunikácií a minulý týždeň aj naši trojroční zlatníci a klenotníci, ktorí končili výučným listom. V tejto miestnosti sa teda nachádzajú ich záverečné práce, ktoré minulý týždeň obhajovali a teda úspešne ich reprezentujú a reprezentujú aj našu školu v tom, čo sa tu za 4 alebo 3 roky naučili. Takže v tejto pozícii sa nachádzajú práce, ktoré vyrobili študenti pomaturitného špecializačného štúdia grafika vizuálnych komunikácií. Už z toho názvu grafika vizuálnych komunikácií vychádza, že je to odbor, ktorý je pre maturantov, absolventov, ktorí sa chcú ďalej špecializovať v praktických veciach, najmä samozrejme zamerané na reklamu, dizajn, fotografiu plus nejaký produktový dizajn. V tejto časti máme urobené návrhy časopisov, reklám časopisov plus nejakej obalovej techniky, ktorá sa dá prakticky využiť už v predaji na trhu. Ďalšími témami, ktoré robil tento odbor, boli napríklad voľná ilustrácia. Sú to ilustrácie zamerané na fantáziu, plus samozrejme produkty, v ktorých sa táto fantázia dá použiť. Od samotných obrazov, puclí, podložiek, podmyš a tak ďalej. Okrem týchto produktov, tu máme potom ďalej aj výtvarné produkty. Tie sú zamerané najmä na fantáziu alebo ilustráciu plus aj na architektúru. Okrem iných tieto odbory môžu pracovať aj v prostredí knižnom. Napríklad máme tu, jedna žiačka vyrábala komiks, ktorá ich sám navrhla, nakreslila. Ďalšie možnosti využitia študentov sú aj v architektúre. Jeden študent si teda zobral ako svoju záverečnú prácu rekonštrukciu bytovej jednotky. V neposlednom rade, ako som aj spomínal, je to aj značná časť reklamy. V tejto časti máme produkty, ktoré vyrábala študentka, kde teda je očividné jej farebné a fantazijné myslenie, ktoré sa dá využiť v rôznych typoch produktového dizajnu od čiapiek, nohavíc až po samotnú tvorbu reklamy pre nejakú spoločnosť alebo firmu, to znamená tú corporation identity. Na stenách potom máme fotografie, ktoré sú z odboru fotografický dizajn a boli to záverečné, respektíve maturitné práce našich tohtoročných štvrtákov. Okrem teda výtvarných, reklamných, dizajnových a produktových odborov máme na škole stále zastúpené odbory remeselné. Tohtoroční remeselníci prekvapili aj mňa svojou prácou, pretože tie práce, ktoré urobili v posledných rokoch, sú, hádam, najlepšie za posledné 3-4 roky. Okrem banických insigní, ktoré sme videli pred chvíľou, môžeme si pozrieť práce, ktoré vyrábali naši kováči a rici. Sú tu repliky nožov, gotický meč, replika vikingskej sekery. Ďalej je to replika napríklad kresadlovej zbrane, ktorá teda nie je funkčná, ale svojím výzorom a zdobením je pripomína originály zo 16. storočia. Ďalej by som ukázal napríklad damascénsky nôž, ktorý je vypracovaný technikou skúvania materiálov, to znamená pevný materiál s húževnatým tak, aby bola zachovaná
pevnosť, aj tvrdosť toho noža a samozrejme rytina. Ďalšími produktami, ktoré tu máme, sú práce našich šikovných zlatníkov, či už v štvorročnom odbore zlatníctvo a strieborníctvo končiacich maturitou, alebo v trojročnom odbore zlatník a klenotník končiacich výučným listom. Toto je teda produkt, ktoré vyrobili naši žiaci tento rok. Okrem toho sa tu nachádzajú aj klauzúrne práce, to znamená koncoročné práce našich druhákov a prvákov. Z týchto prác by som napríklad mohol niečo bližšie povedať o týchto príveskoch, ktoré sú vyrábané technikou filigránu, to znamená stáčanie drôtu. Je to stará technika, ktorú využívali na Slovensku a na území Slovenska už starí Kelti, prípadne Slovania. Okrem toho sa venujú naši študenti aj malbe. Sada týchto štyroch obrazov, ktoré tu sú, sú súborom, ktoré vyhotovil jeden náš žiak ako maturitnú prácu. Je to jeho taký voľný umelecký pohľad na miesta, ktoré mu utkveli v pamäti alebo ktoré mu niečo počas jeho štúdia dali. Je tam Banská Štiavnica, Banská Bystrica, Trenčín a Vysoké Tatry. Sú to miesta, ktoré veľmi rád obľubuje a veľmi rád maluje. V neposlednom rade by som vyzdvihol aj práce našich fotografov. Tento rok sme mali veľmi šikovnú skupinu, ktorá aj počas tých 4 rokov štúdia sa zúčastnila množstva súťaží. Takisto aj tento rok naši fotografi vyhrali asi 7 ocenení v amatérskej fotografii v regióne a dokonca aj v rámci Slovenska. Sú to buď umelecké fotografie, alebo fotografie, ktoré majú niečo znázorňovať, nejaký hĺbší zmysel. Tento rok jedna naša študentka aj fotila starých ľudí v jednom zariadení sociálnych služieb. Tie fotky boli takisto veľmi podarené. Z tých fotografií potom tí naši študenti vyrábajú buď nejaké obrazy, alebo teda obalový materiál na knihy, ale v neposlednom rade aj tieto fotografie, tento napríklad zrobia z toho kalendáre. Hej, toto je veľmi vydarený kalendár s fotografiami psov, ktorý sa teda veľmi podaril. Výstava je teda zameraná hlavne na ten produkt, ktorý naši študenti vyrobili. Je to troška taký vstup aj do toho ďalšieho života, pretože každá škola sa snaží, aby tí žiaci boli uplatniteľní v praxi. Myslím si, že tento rok to naši žiaci zvládli dobre, s tým, že aj keď sme umelecká škola, možno niektorí hovoria, že sa ťažšie uplatniť s odborom, ktorý je umelecký, myslím si, že tieto naše deti, ktoré sú z celého Slovenska, nebudú mať problém uplatniť sa či už v odbore fotografie, alebo reklamy, produktového dizajnu, alebo aj výtvarníctva.